Moje meno je Richard Maďarič. Ja zastupujem firmu spoločnosť Robustech SRO. Sídlime v Komárne a dlhodobo spolupracujeme s univerzitami a strednými, prípadne odbornými školami v určitých témach oblasti kvality. My sme obchodno-servisná spoločnosť, to znamená, že obchodujeme meracou technológiou na báze optiky. Najčastejšie sú to laserové zariadenia ako skenery do 2D alebo do 3D, ktoré slúžia na kontrolu kvality rozmerov niektorých dielov. To je jeden smer a druhý smer je na spätné modelovanie. Ako reverse engineering je to známe u viacerých firiem. Takže vieme vyprodukovať, skenovať, digitalizovať modely od malých rozmerov až po veľkosti kamiónu alebo lietadlového trupu a dokážeme nasnímať veľkosť alebo rozmer produktov a vieme ich vyhodnotiť, či výroba ich vyrobila správne. V tej spolupráci s firmami alebo teda s technickými univerzitami ponúkame odlišné témy, ktoré sa dajú od nás spracovávať z týchto oblastí alebo z oblasti kvality.